tak tomuto je koniec. Mnohé opravy sa napríklad vlečú od 81. roku a reklamácia strieda reklamáciu. Ahojte, ja som Peťo a pracujem ako projektant pre Limat Reality & Building a dnes si ukážeme, ako vyzerá rekonštrukcia a predajne potravín v Považskej Bystrici pod našou záštitou. Budova sa dostala za vyše 30 rokov do havarijného stavu. Dokončujeme buracie práce, opravujeme zatekajúcu strechu, vymieňame hrdzavé zábradlie. V druhej etape nás čaká kompletná rekonštrukcia predajných priestorov. Nové osvetlenie, klimatizácia, rozvody elektriny a vzduchotechniky. Zateplíme obvodový plášť pre zníženie energetických nákladov. Investor si nás vybral, pretože mu zabezpečujeme bezstarostný priebeh celej rekonštrukcie od projektu až po hotovú stavbu premenenú na moderný a funkčný priestor.